Komunikácia s mašinami je ťažká. A preto sme si vytvorili systémy na počítačoch snažiaci sa napodobniť reálny svet. Pracovná plocha simuluje pracovnú plochu stola. Desktop sa volá desktop, pretože mám zobrať stôl, desk a simulovať jeho vrch. Top. Po anglicky prečníky sa volajú folder, súbory sú file. V slovenčine tá analogia nie je tak čistá, ale v podstate v skutočnom svete máme folder, akože fascikel a file sú akékoľvek listy papiera dôležité, faktúry, objednávky, preplatky, záplyn, čokoľvek. Čiže máme zdrapy papiera roztrúsené po stole, ale môžeme si ich upratať aj do fascikla podľa nejakej spoločnej kategórie. To je to, čo robíme akože na pracovnej ploche. A s tým, že myš sú naše ruky, ktoré sa prehrábavajú a manipulujú s papiermi a posúvajú a štruktúrujú ich do adresárov, respektíve do fasciklov. Anyway, jednoduché úkony ako tento sa dajú celkom ľahko preložiť zo skutočného do počítačového sveta, ale s komplikovanejšími, nepredvídateľnejšími úkonmi to je už horšie, hej? A ako môžem počítaču povedať, čo od neho chcem? A medzi ľuďmi na to používame jazyky. A zatiaľ jediný použiteľný spôsob, ktorý sme vymysleli, je naučiť počítače nejaký jazyk, ktorým môžeme počítaču povedať, čo má robiť. A tomu sa hovorí programovanie a je to dosť divoké. Pretože ľudia a počítače rozmýšľajú iným spôsobom a programovacie jazyky sú akoby taký kompromis, niečo medzi ľudským rozmýšľaním a medzi počítačovým rozmýšľaním. Je to o kus menej intuitívne ako ruky na stole, ale zatiaľ to je žiaľ jediný spôsob. Ako ruka v ruke spolu s kamošom, počítačom dokážeme vytvárať aplikácie. Takto to nezostane na veky, ale na chvíľku potrvá, kým budeme s Microsoftackými hologrammi na hlave poskakovať v robote. Zatiaľ programovanie teda pôsobí tak zvláštne a komplikovane, ale nie je. OK, je zvláštne, ale nie je až tak komplikované. Ono iba tak pôsobí, pretože my ľudia sme zabudli rozmýšľať nad vecami, ktoré robíme. A ak sa chceme naučiť programovať, musíme si spomenúť na niektoré veci a zabudnúť na veci iné. V prvom rade musíme zabudnúť na myšlienku, že počítače sú inteligentné. Nope, nie sú. Počítače sú tupé jak poleno. My sme inteligentní. Čo je dôvod, prečo nad vecami nerozmýšľame, lebo nemusíme. My ľudia si dokážeme mnohé veci spraviť a vyložiť automaticky, bez toho, aby sme nad nimi rozmýšľali. Aj veci, ktoré sú ohromne komplikované, ako napríklad také zaviazanie si šnúrok. Ja si poviete, že to nie je komplikované, to som vedel, keď som mal 5 rokov, hej, ale je to komplikované jak svinia. Spomeňte si na prvý raz alebo 2 razy, keď ste si viazali šnúrky. Museli ste rozmýšľať nad každým pohybom a v hlave si opakovať postup a museli ste zosúľadiť pohyby niekoľkých prstov na 2 úplne oddelených rukách, rozmýšľajúc nad postupnosťou a správnym poradím krokov a nebola to sranda, museli ste zapojiť hlavu, ale potom ako párkrát to spravíte a odkedy vám to prejde do prstov, nerozmýšľate vôbec nad tým. Zaväzujete úplne automaticky a keby od vás niekto chcel, aby ste detálne popísali postup zaväzovania šnúrok, normálne by ste sa museli zastaviť a seriózne porozmýšľať, čo vlastne robíte, keď si zaväzujete šnúrky, lebo to není niečo, nad čím uvažujete. To je proste, že však iba spravím slučku a nie? Ale toto nestačí povedať počítaču. Počítač je dieťa, ktoré sa ešte nenaučilo zaviazať si šnúrky a nepozná detaily a nemá to v prstoch a je to pre neho nové. A na rozdiel od dieťaťa to pre neho naveky bude nové. Rovnako možno ľudia, čo varia, keď prvý raz sekali cibulu, tak museli ísť pomaly a rozmýšľať, že či majú nôž pod správnym uhlom a že ako veľmi majú zatlačiť, ktorým smerom majú cibulu otočiť, natočiť, ako postupovať, keď prekrajujú dosť toho a už sa im to zle drží, lebo je taký maličký kúsok z toho a treba to prechytiť a kedy prestať krajať jednou rukou a začať otáčať druhou rukou, aby sa prsty neodrezali. Rozmýšľať hlúpostiami a drobnosťami, ale teraz proste už idú jak mašina dávajú tú cibulu dole. Pretože ľudský mozog je vymakaný, on si uloží do pamäte často opakované sekvencie a akcie a keď ich potom musíme spraviť, on ich len vytiahne celý ten set akcií a urobí ich bez toho, rozpohybuje nám ruky a nohy, až to lieta a bez toho, aby sme my na tým uvažovali, si šnúrky zaväzujú. A potom my, keď si zaväzujeme šnúrky, máme kopu času rozmýšľať nad nelegálnymi imigrantami a podobnými chujovinami, počas toho, ako sa nám šnúrky same viažu. Bez toho, aby sme sa my len na sekundu zastavili nad postupom. Počítače toto ale nedokážu. Zatiaľ. Alebo presne, že naša komunikácia s nimi pomocou programovacích jazykov takto neprebieha. Počítače musia v každom jednom momente rozmýšľať v absolútne čírej presnosti nad každým jedným krokom každého jedného postupu do absolútneho detailu presne. Počítače nemajú grif na veci, počítače im neprejdú veci do krvi, nemajú to v prstoch, hej? A preto sa nesprávajú ako ľudia.
Preto sa s nimi nemôžeme rozprávať ako s ľuďmi. Musíme sa s nimi rozprávať ako s extrémne sprostými ľuďmi. Pretože počítače sú sprosté, tupé jak poleno. A prečo ich teda používame, keď sú také sprosté? No pretože sú rýchle jak svinia. Ale jak taká pretekárska svinia s 2 bielými pásmi na oku. Je nenormálne rýchle, nepredstaviteľne rýchle. Nepredstaviteľne sprosté, ale nepredstaviteľne rýchle. Znova idem pokračovať v dementných príkladoch. Keď si predstavíte malé dieťa a učíte ho obliecť sa. Dajme tomu, že ho najprv naučíte obliecť si čiapku, vysvetlíte mu postup, ukážete mu to, necháte ho spraviť párkrát a potom neskôr to už vie. Potom to isté spravíte s vetrovkou. Potom ho naučíte obliecť si gate. Potom ho naučíte obliecť si gate správnym smerom otočené. A eventuálne ho naučíte zavádzať si šnúrky. A vždy, keď ho učíte novú vec, napríklad že vetrovku alebo gate, tak teoreticky už nemusíte mu znova vysvetľovať čiapku a tak ďalej. Teoreticky, lebo ľuďom treba niektoré veci občas zopakovať, ale v globále od istého momentu nastane situácia, kedy poviete iba 2 slová, že obleč sa a ono sa oblečie. Celé, so všetkým. Už vie, čo to znamená a tieto 2 slová pre neho znamenajú naučenú sekvenciu milióna vecí. Vie vykonať všetky úlohy, ktoré smerujú k oblečeniu. Proste sa oblečie, stačí mu povedať 2 slova. A počítaču naproti tomu vždy, keď chcete, aby sa obliekol, musíte znova vysvetliť, čo je čiapka, ako si ju dať, čo je vetrovka. Každý jeden kúsok, každého jedného kroku, každého jedného kúsku oblečenia stále znova a dokola do najmenších detailov, ako keby to počul prvý raz. Počítač je jak človek, ktorý všetko vždy stále počuje prvý raz. Všetko mu treba vysvetľovať stále znova a znova, ale keď mu to popíšete absolútne presne, do najmenších detailov a poviete mu to podľa pravidel, ktoré on chce, tak spraví to normálne rýchlo. A preto je programovanie divné, a preto pôsobí tak komplikovane, pretože sa musíme naučiť rozprávať sa s počítačom. Keď nám ľuďom niekto popisuje postup, môže vynechať milión krokov. Pretože my ľudia už máme grify a máme ruky, ktoré ovládame celý život a všetko máme v sebe. A strašnú kopu vecí si dokážeme spraviť automaticky, mnohé je pre nás samozrejme, mnohé si dokážeme domyslieť, pospájať. Ale počítač nie. On potrebuje počuť vždy každý detail. A keď príde na nejaké rozhodnutie, počítač sa nedokáže spoľahnúť na intuíciu alebo vybrať niečo, čo pôsobí správne, hej? Nie, jemu musíme napísať presne, čo má spraviť, ako sa má správať v každom jednom prípade a rozpísať mu detailne, čo má spraviť, keď nastane možnosť 1 a čo má spraviť, keď nastane možnosť 2. Jediný problém je, že mu to musíme popísať do takej miery detailov, nad ktorou my ako ľudia nie sme zvyknutí rozmýšľať. A to je to, čo sa musíme naučiť. Rozbiť každú jednu činnosť na absolútne drobné najmenšie časti. Predstaviť si v každom jednom momente všetky možnosti, ktoré sa môžu stať a potom rozmyslieť si reakcie na každú z možností. A potom ich znova popísať do najmenších detailov. A je to trochu piplačka, ale akože toto je celé. Nie je to komplikované, iba to je piplačka. Hlavne zo začiatku je to zvláštne, pretože sa musíme nastaviť na toto analyzovanie a rozbíjanie na kúsky, ktoré v reálnom živote nepraktizujeme, okrem momentov, kedy sa niečo učíme úplne prvý raz. Že keď máte popísať proces zaviazania šnúrok, poviete si, že chytím a zaviažem, hej? A nad tým ďalej nebudete rozmýšľať, spravíte to automaticky, lebo ste ľudia, lebo ste super, hej? Pretože viete, čo znamená slovo chytiť a viete, čo znamená slovo zaviazať. A vaše ruky to spravia samé od seba, ale predstavte si, koľko svalov sa musí dať do pohybu, keď mozog vyšle signál pre chytím. Predstavte si, koľko neurónov sa musí prepojiť a vystreliť informácie naprieč celým telom. Predstavte si, že slovo chytím je pre vás samozrejme. Keď niekoho chytíte za ruku, chytíte ho s istou pevnosťou. Dosť pevne na to, aby sa jeho ruka nevyvliekla z vašej, alebo jej ruka, ale nie dosť pevne na to, aby ste polámali všetky kostičky v zápestí, hej? Nad tým neuvažujete, toto je pre vás samozrejme, ale spravíte to automaticky. Teraz si ale predstavte, že robíte robota, ovládaného počítačom. Čo má spraviť, keď mu poviete chyť za ruku? No a jednak ho musíte naučiť, čo znamená chyť, a jednak čo znamená ruka. A napríklad také slovo chyť obnáša milión rozhodnutí. Keď máme popísať, že chytiť ruku niekoho, tak znamená to napríklad, že zdvihnúť ruku na úroveň ruku toho druhého človeka. A to znamená, že najprv skontrolovať, či naša ruka je pod rukou dotyčného alebo nad rukou dotyčného. Ak je pod rukou dotyčného, začať našu ruku pomaly zdvíhať a každý zlomok sekundy kontrolovať, či už ruka nevystúpala nad úroveň ruky dotyčného. Naopak, ak sme začínali nad rukou dotyčného, začať klesať s rukou a každý zlomok sekundy kontrolovať, či už nepadla pod úroveň ruky dotyčného. Ak je na úrovni druhej ruky, môžeme prejsť k druhej akcii, čo je otvorenie ruky. Hej. Otvorenie ruky znamená rozpohybovať 5 prstov, hej, alebo 4 alebo 3 prsty pre tých menej šťastných nás. A to je napríklad ďalší krok, že skontrolovať počet prstov.
if 5 prstov zopakujeme akciu alebo funkciu roztvorenia prstov pre 5 prstov, ak má 4, tak pre 4. Hej, toto je bežný prípad v programovaní, kde keď ja viem, že budem nejakú činnosť opakovať napríklad 5 krát, tak spravím jednu funkciu, že otvor prst a potom ju zopakujem pre každý jeden prst. Čiže v programovaní musíme izolovať, ktoré detaily tvoria jednu ucelenú činnosť a spraviť si z toho funkciu. A veľmi často nevieme, aké máme vstupy a náš program musí fungovať pre každú možnosť. Napríklad neviem, koľko prstov má tá robotická ruka, keď ja píšem svoj program. Hej? Takže musím spraviť napríklad funkciu na zistenie počtu prstov. A tento počet si uložím do premennej a potom spravím, že pre každý jeden z prstov zopakujem funkciu otvor prst. Dobre. A znova v každom momente otvárania prstov musím kontrolovať, či už sú otvorené dostatočne, aby ruka dotyčného sa vošla do našej ruky, čo vyžaduje spustenie ďalšej funkcie, ktorá zistí rozmery ruky dotyčného, čiže roztvoriť dosť na to, aby sa tam vošla, ale zasa neroztvoriť ju úplne, lebo to by sme vyzerali ako idioti. Keď už máme roztvorenú, musíme analyzovať uhol, v ktorom musí byť natočené zápestie, aby ruka osoby vošla medzi naše roztvorené prsty. A potom zmeniť pozíciu ruky smerom k ruke druhého a v každom momente znova kontrolovať, či už sme dostatočne blízko, ale či sme nezačali tlačiť do tej ruky a otlačiť ju preč od svojej pôvodnej pozície. A my chceme iba chytiť tam, kde je, nie otlačiť ju na iné miesto, hej. Ale toto je milión procesov už teraz. Je to milión rozhodnutí, ktoré, a to sme sa ešte nedostali ani k samotnému chyteniu. A toto je milión procesov, ktoré váš mozog stále robí vždy, keď niekoho idete chytiť za ruku. Vždy ich robíte, akurát, že nad tým nerozmýšľate. A znova, teraz rozmýšľame nad robotickou rukou, ale počítačom. Čo sa stane, keď robotickej ruke poviete, že chytiť znamená zavrieť prsty? Čo sa stane? Robotická ruka pravdepodobne rozdrví tú druhú nápadrť. Takže znova v každom momente zatvárania musíte kontrolovať, či už sa prsty príliš nepriblížili prstom druhej ruky a ak áno, a spomaliť, zvyšovať tlak oveľa jemnejšie, až kým nenastane dotyk. Kedy znova treba kontrolovať, že aby ten dotyk nebol príliš slabý, ale zároveň aby sa ruka nevyšmykla, ale zároveň príliš silný, aby nespôsobil bolesť. A toto je ešte veľmi zjednodušene som popísal tento proces chytenia za ruku. No nebojte sa, veci, s ktorými sa my stretneme, nebudú až také komplexné ako chytenie niekoho za ruku, ale snáď teraz už viete, prečo je tak seriózne zložité naprogramovať robota, ktorý sa čo len trošičku podobá správania človeka. Ale hlavne viete, akým spôsobom sa musíte naučiť rozmýšľať. Takýmto sprostým. Všetky tie veci, ktoré som popisoval ohľadom stlačenia ruky, robíte vždy automaticky. Počítač to automaticky spraviť nevie, takže mu to musíme detailne popísať. Na to, aby sme to vedeli popísať, sa musíme naučiť rozmýšľať týmto spôsobom a rozbiť akcie na najmenšie kúsky a naučiť sa popísať ich v jeho reči. A potom to spraví extrémne rýchlo, extrémne presne. Že keď sa naučíme rozmýšľať týmto spôsobom, rozbíjať procesy na malé kúsky, tak to je programovanie. Aspoň súčasné programovanie ešte pekných pár rokov až 10 rokov tomu tak aj bude. Ak sa chcete pozrieť na to, ako by to mohlo vyzerať v budúcnosti, vyhľadajte si videá a prednášky človeka menom Viktor, tak to sa to myslím píše, super veci. Prípadne si pozrite to Microsoft HoloLens video, kde modelujú motorku pohybmi ruky. Cieľ je dostať programovanie do stavu, kedy s počítačom budeme môcť interagovať takým oveľa ľudskejším spôsobom. Ale zatiaľ programovanie je v stave, kedy musíme my extrémne analyticky sa pozrieť na každú jednu drobnú činnosť a popísať ju detálne počítaču. A teraz si hovoríte, že to sa však nedá takto spraviť nič, keď musím sa na veci takto detálne pozerať. No a o tom sú práve tie rôzne programovacie jazyky a frameworky, kde každý z nich má predvyrobenú kopu funkcií. Napríklad možno má už spravenú funkciu otvor prst. A ja ju iba zavolám. Kopa funkcií, ktoré počítaču vysvetlia veci detailne, vysvetlia mu, že čo znamená ruka, čo znamená chytiť, a ja to potom môžem už len používať. Ale napríklad engine vo videohrách, keď máme nejaký engine pre závodné hry, možno tam už je nejaká funkcia, ktorá sa volá, že pridaj plyn. A my ako programátori potom iba sa naviažeme túto funkciu na stlačenie šípky dopredu, A tá funkcia vo vnútri môže analyzovať typ gumy, typ povrchu, hĺbku dezénu, trenie medzi týmito dvoma látkami, váhu, aerodynamiku auta, rýchlosť, rýchlenia auta, typ počasia, prostredia, zdvih vozovky, Tá funkcia všetko toto a mnohé ďalšie veci môže analyzovať a to používať na kopu ďalších funkcií, ale vy, keďže používate ten engine, alebo v našom prípade programovací jazyk alebo frameworky, ktorý tieto funkcie už má, tak ich môžeme iba naviazať na šípky a používať. Znova, keby porozmýšľate nad tým, čo všetko spadá pod slovo pridám plyn v aute a hlava sa vám rozbehne do všetkých strán a začnete vidieť všetky tie detaily a spojenia, tak to je programovanie. Rozmýšľať detailami a vidieť ich.
Celé je to o tom, že kým človeku stačí povedať pár približných vied a on si ostatné domyslí, počítaču treba všetko povedať do najmenších detailov. A takto sa treba naučiť rozmýšľať, to je programovanie. No chce počuť viacej debilných príkladov o tom, čo je programovanie, nech si pozrie prvého webrebela, kde pri JavaScripte vysvetľujem funkcie cez varenie špagiet a zapínanie gombíkov a otváranie dverí na aute. Anyway, kto už nechce počuť moje debilné drístanie a chce vidieť príklady a chce vidieť základy programovania v PHP konkrétne, tak nech pozerá ďalej budúce video. Ja som Jablko a niekedy rozprávam priveľa. Brm. Of all the communities available to us, there's not one I would want to devote myself to, except for the Society of True Searchers, which has very few living members at any time. Albert Einstein, 1924.